Stojíme na mieste, ktoré sa kedysi volalo Petefiho Dvorana. Dnes je to Bratislavské bábkové divadlo. A na tomto mieste, v tejto budove, sa pred 110 rokmi, 11. júna 1905, uskutočnil ustanovujúci zjazd Slovenskej sociálno-demokratickej strany Uhorska. Prišlo naň 44 delegátov z celého Slovenska a vlastne v tejto budove sa začali odvíjať dejiny autentickej ľavice na Slovensku. Dnes tu nie sú ani zástupcovia Smeru, ani zástupcovia KSS, ani zástupcovia iných mimoparlamentných ľavicových strán, ale považoval som za potrebné aspoň takýmto spôsobom si uctiť toto miesto, pretože nik o ňom nevie. Nevie o ňom dokonca ani riaditeľ bábkového divadla, ktorý je vo funkcii niekoľko desiatok rokov a bol prekvapený, keď sme mu to povedali. Myslím si, že nie len ľavicové strany, ale akékoľvek strany na Slovensku by mali vychádzať z hodnotového zázemia, zo svojich koreňov, pretože v opačnom prípade vidíme, že nám vznikajú iba biznis strany bez jasnej hodnotovej orientácie. Tu sa zišli ľudia, ktorí mali od začiatku jasno v politických cieľoch aj v hodnotách, že sú za solidaritu, že sú za spoluprácu a spravodlivosť, že sú za prácu a mier. Zvolili si dva základné ciele, boj za všeobecné volebné právo a boj za 8-hodinový pracovný čas. Dnes mi jednoducho chýbajú strany, ktoré by boli postavené na takýchto hodnotových otázkach, ktoré by bojovali za prehlbovanie demokracie a skracovanie pracovného času. Napríklad, pamätajme si na týchto ľudí, ktorí sa tu zišli a ktorí tu začali odvíjať dejiny jedného hodnotového politického prúdu. Pamätajme si na ľudí, ako bol Emanuel Lehocký, ale pamätajme aj na ľudí, ktorí boli akísi predchodcovia tejto autentickej ľavice, ako bol Janko Kráľ a Samuel Štefanovič v 19. storočí. Myslím si, že toto by mali byť hodnotové korene autentickej ľavice na Slovensku a verím, že čoskoro si budú chodiť ľudia, ktorí sa hlásia k tomuto prúdu, pripomínať na toto miesto týchto velikánov a že toto miesto nezostane opustené.